Vodník Rybka a žobrák Šupka. Na pravé poludnie si za dedinou pri potoku žobrák Šupka ohník nakládol, do kotlíka hodil kúsok zeleniny a kuraciny, ktorú v dedine vyžobral, že si polievky navarí. Nohavice zaplátané, každá záplata z inej látky, klobúk roztrhaný, v torbičke iba omrvinky, takýto bol žobrák, na prvý pohľad ako každý iný. Kto sa však so Šupkom dal do reči, spoznal figliara a šťastného človeka, akých dnes málo žije. Aj teraz si Šupka sadol k ohníku, našiel si trávu, akú potreboval, vložil medzi palce a píska si do dlane vymýšľa pesničky. O ceste žobráka, ktorá sa začína pred nosom a nikde sa nekončí. O žobráckom dome, ktorý má najväčšiu strechu, oblohu. O muzike, ktorú si nosí žobrák v hladnom žalúdku, o žobráckých nohách, ktoré nechcú stáť na mieste, ale sa stále niekam poberajú. Tak si vypiskoval a oči sa mu pod širákom smiali. Keby ste sa ho spýtali, čo mu chýba, asi by nevedel povedať, hoci na všetko mal vždy odpoveď. Polievka sa dovárala, pekne rozvoniavala, nedalo sa už pískať, lebo v ústach sa sliny zbiehajú. Šupka preto zložil kotlík z ohňa, vybral lyžicu a chystá sa ochutnať, či ešte polievke soľ nechýba. Nestačil však načrieť do polievky s ligotavými žltými mastnými okami, keď sa z potoka ťahá kto? Vodník v zelenom kabátiku, zelenom klobúčiku, otrhaný, biedný na prvý pohľad, ako by Šupka videl seba samého, ale v zelenom. Vodník potiahol nosom vôňu polievky, preglgol, ale ako by sa k ohňu bál ísť, sadol si na kameň. Odtiaľ pozerá lačnými očami Šupkovi do kotlíka. Šupka chlípe, mľaská a okom občas fľochne na vodníka. Vodník počíta každý Šupkov hĺd, preglga rovnako s ním a ako sa Šupka zatvári, tak sa zatvári aj on. Šupka si popálil ústa. Vodník lapá po studenom vzduchu. Šupka s chuťou preglgne, vodník sa usmeje. Šupka sa zamráčí po hlte a vodník urobí takú istú grimasu. Žobrak už ďalej nevydržal trápiť chudáka v zelenom a kývol naňho. Bratku, daj si so mnou, aby ti zle neprišlo, lebo slinami sa nenasítiš. Vodník iba na to čakal. Vyskočil a ťap krok, ťap druhý krok, už bol pri hrnci a chytá sa lyžice. Tak ňou načíral, že sa až po uši polievkou zafrkal. Rozdelili si kuracie mäsko na polovicu, poobhrízali kostičky a keď už naozaj nič neostalo, len oblízať lyžicu, vodník si vydýchol. Nikdy som ešte žobrácku polievku nejedol a veru lepšej asi niet. To nebola žobrácka polievka, vraví Šupka. Takejto sa mi ujde iba ak raz do roka. A čím sa teda živíš? Spýtal sa vodník. Pľúca krmím vetrom, žalúdok zemou, kožu vodou a srdce ohňom. Vraví Šupka a fajku si napcháva. Vodník rozmýšľal o tom, čo počul a potom vraví. Lacno sa preživíš a skromne ako málo ktorý človek, za to však, že si ma pohostil svojim najlepším jedlom, odmením sa ti aj ja rovnako. Dobre počúvaj, zajtra príď do starej ľubovne na jarmok. A čo tam? Zasmial sa žobrák, keď mám vrecka prázdne. Len príď. Nedal sa odbiť vodník. Som tvojim dlžníkom a ja sa už o všetko postaram. Hľadaj ma na trhovisku. Poznáš ma podľa zeleného klobúka, v ktorom bude mať zastoknuté kačace pierko. Ak bude pierko na pravej strane, nekupuj nič, lebo sa ešte hnevám. Ale keď bude na ľavej strane klobúka, ber, čo sa ti zažiada, lebo vtedy mám dobrú náladu a za moje peniaze všetko dostaneš. Dobre však pozeraj na môj klobúk, z očí ho nespúšťaj, lebo až bude mať pierko vzadu za klobúkom, nesmieš už nič kúpiť. Ber sa z jarmoku čo najrýchlejšie, lebo o krátky čas sa moje peniaze všetky na rybacie šupiny premenia. Šupka dobre počúval, prikývol a potom mu vodník nasypal vrchovato rybacích šupín do klobúka. Nakoniec vodník povedal. Dobre si pamätaj, keď bude mať pierko vzadu, ber sa preč, stretneme sa na tomto mieste. Potom sa rozbehol do potoka,
Voda sa za ním zavrela a keby nemal Šupka klobúk plný rybacích šupín, myslel by si, že po dobrom obede sníval. Šupka prespal spokojne do rána pod mostom a keď kikiríkali kohúty, kráčal už rezko na jarmok do starej ľubovne. V torbičke si niesol rybacie šupiny a vypiskoval si, ako by šiel celý jarmok vykúpiť. V starej ľubovni sa hádam celý zamagurský a spišský svet zišiel, stánok vedľa stánku, jarmočníci vykrikujú a Šupka chodí medzi nimi ako pán. Zatiaľ nekupuje nič, hľadá vodníka. Ale keď zo 3 razy prešiel celé trhovisko a známu zelenú hlavu nevidel, začali ho šupiny v torbičke tlačiť. Zahundral si pod nos. Fuj, vlačím sa tu o hlade a o smede a ten žabiak zelený sa mi voľa kde smeje, ako ma dostal. V tom zrazu zbadal medzi ľuďmi zelený klobúk. Pierko bolo na pravej strane, teda nemožno kupovať za rybacie šupiny, lebo vodník sa ešte hnevá. Bači sa nezlostí na mňa, že som mu neveril. Pomyslel si Šupka a zahambený v duchu oľutoval, na čo pred chvíľou myslel. V tej chvíli si vodník preložil pierko na ľavú stranu klobúka. Žobrákovi hneď oťažela torbička a zazvonili v nej peniaze. Ledva sa s nimi vliekol. Zastal pri najbližšom stánku. Začnem od kraja. Kúpil si nohavice, remeň, miešok na tabák, fajku, nové čižmy a kabát na zimu. Musel si kúpiť aj nový veľký batoh, aby nakúpené mal kam popratať. Kupoval od stánku k stánku, batoh už bol taký ťažký, že sa mu nohy podlamovali. Práve dopíjal po dobrej klobáske víno, keď zbadal vodníka, ako si prekladá pierko dozadu za klobúk. Pierko vzadu, fujazdí domov. Spomenul si Šupka, zaplatil a hoci ho trhovci zastavovali a kdečo vábnemu pod nos trkali, ponáhľal sa z námestia. Vydýchol si až za starou ľubovňou. Tu ma už nik nedostihne. Kráčal pomalšie, mal času aj čižmy si obzrieť, kabát i nový miešok na tabak. K večeru došiel napažiť pri potoku, kde sa včera s vodníkom hostili. Vodník už na Šupku čakal. Všetko si nakúpil? Všetko, čo som potreboval, iba pálenku som nestačil, lebo už si pierko prekladal dozadu a tak som z jarmoku fujazdil. Dobre si urobil, lebo dnes som na hostinu pozval ja teba a nie ty mňa. Potom vytiahol vodník zelený obrus, prestrel ho na trávu a hneď bolo na ňom všakovakých pečených hríb a varených rakov, nie pre dvoch, ale ako na svadbe, ba aj fľaša pálenky sa tam našla. Šupka pridal to, čo stačil on kúpiť, klobásu, syr, vypečený chrumkavý chlebík a pustili sa od kraja s vodníkom do jedla. Jedli, pili, hodovali, celú noc vyspevovali, že sa ľudia báli okolo potoka prejsť. Nad ránom sa vodník zdvihol a vraví. Už ma koža páli, musím naspäť do vody. Šupka sa ťažko lúčil s novým priateľom. A kedy sa zase stretneme? Nikdy, povedal chlapík v zelenom kabátiku. Lebo vodník môže len raz do roka dobre urobiť a len raz tomu istému človeku. Ty si už svoj diel od vodníka rybku dostal. Skočil do vody a viac sa neukázal. Žobrák Šupka si vyhodil batoh na chrbát, pobral sa tým smerom, kde práve slnko vychádzalo. Šiel za nosom, dodnes za ním po svete chodí a hoci sa mu nové šaty a čižmy už dávno zodrali, stále v dobrom spomína, ako sa s vodníkom rybkom hostili.